takže poďme spolu rátať. DJ poprosíme, aby stíšil hudbu, takže ideme spoločne. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ďakujeme krásne, že ste tu s nami, že ste tu boli počas celého roka s nami a dúfam, že sa vidíme budúci rok. Veľmi sa tešíme na vás a ďakujeme krásne nášmu sponzorovi obchodu Fontána, ktorá nám zabezpečila túto nádhernú, tento nádherný ohňostroj. Tí, ktorí ešte nemáte na nový rok, na Silvestra zabezpečený ohňostroj, tak si viete zakúpiť Nesvadok Športová 7. Nájdete ich aj na našej recepcii, kontakt na nich, respektíve na našej facebookovej stránke. Takže ďakujeme krásne obchodu Fontána a užívajte si ďalej krásny večer a o 10:00 nás čaká uterákový tanec, takže nikam nechoďte.